Ďalší bod pre zváženie Dunlop Mutantov. Opa! Chytil taký kameň do nej. Alebo dačo mi kleplo od spodu do motora. Ale mne takže seriózne, že som to vo volante cítil. Budem musieť pozrieť, či náhodou a však ak by mi tiekol olej, tak mi začne svietiť kontrolka oleja. Vyzerá, že možno nejaká LKTčka chodila zvážať drevo, lebo sú tu popílené niekde tu stromky. Tam keby padnem. Ďaleko sme prešli touto cestou, sa mi to nezdalo. Na kopcom sme asi išli rýchlejšie. Ale 35 minút zábavy za to stálo. I'll do it again. Jasné. Jasné, už to vidím. V Taliansku. Úplne rovnakých kopcoch. A ja. MT-09 SP brodenie. Zapni brodiaci mód. Tam nemôžete parkovať. Áno. Slniečko. Áno. Ja už mám pár highlightov. Tak sa mi, že na mojej mape sme proste v tej zelenej machuli, kde nie je nič. Garmine teraz stresujú, že vôbec nejde, keď má. Ponúknite mu inú možnosť. No akože toto je ešte zaujímavé mať takú motorku, ktorá je off-road capable aspoň trochu, že aspoň by sa dalo vyskúšať niektoré z týchto trás. Tam zase 90% času nie sme na takýchto trasách. No to nie, to je svíňa. A traja ťa budú stavať. A tie veľké adventure to nie sú na toto. Taký dual sport ľahký nejaký. Áno. Áno. Keď máš také pol na pol gumy, tak máš vlastne MTO 7 vysokú. A zároveň tu by si sa vedel vyblásniť, ale zase to chce úplne iný skillset.
pred chvíľkou vymyslel cestu, ako ma dostať naspäť na cestu. Som tu mal taký strašne tenký pásik nakreslený, nelogický, stredom, rovný. Kamienky, kamienky. Skoro zobral do toho jarčoku. Áno, dobre. To je easy brod. Aby sa tu nalepilo na ne úplne všetko. To je super, áno. Úplne nezáväzne sa tu môžeme halúziť. Only one way to find out. Tak akože havária je aj pád na motorke? No tak potom nemáš obmedzené, kde môžeš ísť so svojou motorkou. Áno? Aha. Tak ale toto je cesta, nie? Áno. Jaj, to je pravda, že tam bolo upozornenie na vlastné riziko. Ale je to cesta. To vlastné riziko znamená, že to nebudú ti za to ručiť túto slovinské cesty. Je to možné. A majú jazierko vlastné.